Dobrý deň, volám sa Beata Mošková, som zastupkyňa riaditeľky základnej školy s materskou školou Andrija Kubinu pre materskú školu. Naša materská škola sa prihlásila do participatívneho rozpočtu s projektom Dvor, ktorý učí. V areáli základnej školy s materskou školou chceme vybudovať pre deti nové oplotenie, ktoré zväčší a ohradí celkovú plochu oplotenia pre deti predškolského veku. Naším cieľom je, aby deti boli v bezpečí a mali dostatočný priestor na rozvoj svojich osobností po všetkých stránkach. Touto cestou chcem poďakovať všetkým milým rodičom a váženým občanom Trnavy, ktorí zahlasujú za náš projekt.